Takže ja sa vyjadrím teraz k vyjadreniam, ktoré padli na moju osobu ohľadne založenia strany Slobodné slovo. Presne ako som odhadla, sa začali prví vyjadrovať k tomu politológovia, lebo oni veľa roboty nemajú. Prvý mesežníkov, ktorý vlastne, jak si sa mohli dočítať na topkách, prirovnal stranu k exotickým stranám. Tento pán, neviem odkiaľ on prišiel, lebo už možno je dlho na Slovensku, ale ani po slovensky poriadne nevie. Ďalší pán Kusy, ktorý vlastne hovorí, že to je absurdné, aby som to stihla, tak pán Kusy dnešným dňom za jeden deň mám nazbieraných 3700 podpisov a ja vás ubezpečujem, že to stihnem. A keď to niekomu tak veľmi vadí, že tá strana teda bude, tak mám aj alternatívu B, ale tu ja nikomu hovoriť nebudem. Čiže určite kandidovať v týchto voľbách budem. To si môžete založiť za klobúk. A ďalší, ten, ktorý ma prirovnal k Čičoline, tak ja nemôžem za to, že jeho žena nemá cicky. Ja za to môžem? To čo je za politológa, že sa vyjadruje takýmto smerom? Všetci sa tu hráte na inteligentov, na neviem jakých nadľudí a pritom ste sprostí jak baganže. Takéto vyjadrenie politológa nepatrí ani do médií, ani na internet, ani nikde. Politológ sa má vyjadrovať seriózne. Tak keď o mne hovoríte, že nie som seriózna, tak vy ste potom čo za trubu Jerichovu. A ďalej, politici. Politici sa začali vyjadrovať na moju osobu. Namiesto toho, aby sa vyjadrovali o mojej osobe, nech občanom skladajú účty. Čo koho zaujíma, zastrehla som aj také, že aký to bude program a čo ponúkne ľuďom. A vám váš program čo ponúkol ľuďom? Ste ožobračili národ a ešte sa predstrkujete do médií. Však vyhnať vás stade. Však to je drzosť prvej triedy. Mali ste programy, mali ste stanovy, mali ste, neviem, sľuby obrovské a nič ste z toho nesplnili. Veď to je hanba. Hanba. A na to človek nemusí ani 3 vysoké školy mať, aby toto pochopil. Sa choďte medzi ľudí a sa ich spýtajte, ako to dopadlo s tými vašimi programami. Program vie napísať každý, len toho treba splniť. A ja nebudem takéto veci robiť. Môj program bude veľmi stručný a v najbližšej dobe ho predstavím. To si píšte. A vyprosím si, aby sa na moju osobu vyjadroval niekto, kto podviedol občanov. Ste podviedli občanov. Toto si uvedomte. A to nie je len, že svietiť a kúriť. Ani centu platu by som im nedala, ani 1 cent. A po tme by som ich nechala. Len od 8. do 11. Keď ešte slnko svieti. A oni budú o mojom programe rozprávať. No čo vás do toho? Nechajte to láskavo na voličoch. Voliči rozhodnú. Voliči rozhodnú, koho si zvolia. Dávajte sa na billboardy, trepte im sovariny a na druhý deň po voľbách im oznámte, alebo 3 dní po voľbách, že žiaľ, budeme musieť utiahnuť opasky. Však ľudia nie sú sprostí. A láskavo na moju adresu sa nevyjadrujte sa k sebe. Čo ste urobili za 20 rokov v tejto republike? Lebo stále tí istí sú v parlamente, s výnimkou ostatných. Stále tí istí. Však oni ani nikdy nerobili. Však sú tam ľudia, ktorí ani nikdy nepodnikali, ani nikdy nerobili. Čo oni o tom vedia? A ja, že som sprostá. Nechajte to na ľudí. Neoblbujte ich a nechajte to na ľudí. Ďakujem za pozornosť. A ešte, stále sa budem vyjadrovať k týmto záležitostiam, ale určite už nie k politologom, lebo to sú ľudia, ktorí zbytočne trávia čas. Im nevidie ešte možno ani predpoveď počasia, keby predpovedali, ani to im nevidie. Presne ešte povedali, že bude nuda tieto voľby, ani to im nevyšlo, lebo nebude nuda, lebo samozrejme, že keď tam budem ja, tak nuda nebude. Hej? Takže to nechajte na ľudí, nech sa slobodne rozhodnú. A ja žiadnu kampaň, žiadne billboardy, žiadne somariny. Pôjdem cez internet. Cez internet, a keď bude treba, pôjdem medzi ľudí. Ďakujem všetkým za podpisy, ktorí teraz podpísali v strane Slobodné slovo, ktorí dali svoj podpis. A v krátkom čase, možno aj každý deň, vás budem informovať na internete. Ďakujem pekne za pozornosť.